is hustle. Čaute, my sme Good Boys. Točíme teraz tutoriál, ako stiahnuť Goat Simulator. Potrebujeme na to torrent, ktorý dáme do popisu videa, ktorý si stiahnete, a link na Goat Simulator budete mať tiež. Budete len ťuknete na ňo a budete to mať hneď stiahnuté. Počkajte si. Hneď sa vám to vlastne stiahovať. Hneď sa vám to bude stiahovať. Stiahne sa vám to, ťuknite na to. Keď máte už torrent, dáte áno a začne sa vám tuto stiahovať. Tuto budete mať. Tuto ťuknete na to. Dáte continue. Až keď sa vám to stiahne. Áno, keď sa vám to stiahne. Tuto budete mať 6 súbory, ktoré nemusíte nič s tými používať. Ťuknite na setup. Škoda. Áno, dáte áno. Chcete stiahnuť bez problémov, bez nejakého vírusu. Prečistí vám to. Dáte si tu English. Ako ja už to mám stiahnuté na pracovnej ploche, takže ja to si už nebudem stiahovať. Tu ti už si už unistal, čiže ty už nemôžeš áno. Takže už tu takto budete mať na obrazovke, kde tu budete mať Goat Simulator. My už ho máme tu na. Tu tak budete ho mať. Už si ho kľudne môžete spustiť a už hráte. Tutoriál bude asi ako stiahnuť GTA San Andreas, po prípade Futurecraft. Alebo niečo, kreknutý Futurecraft, lebo Futurecraft potrebuje originálny Minecraft, takže my vám ukážeme, ako chcete to kreknúť a budete to už mať. A GTA bude s modmi, niekoľko modov na auta, čiže máte sa na čo tešiť. Takže tak. A nejaké Minecraftové video budú nejaké teraz. Takže lúči sa s vami Good Boys. Goodbye.